Nahraj si to. Nie! Nie! Ja to nechcem nahrávať. Ale prestan ty, ja som ti tu rodič a Veď ale ja to nejde nahrávať! Ja to chcem takto pozerať! Ja to chcem takto pozerať! Dobre. Daj mi to! Prestan byť sprostá. Daj mi ten ovládač! Veď mi to nejde, mi som si to pretáčala! Čo kričíš? To všetko sa stará! Čo kričíš? Čo kričíš? Veď... Čo kričíš do mňa? Čo som ti tu ja? Vieš, čo to povedala Vierka Plevová? Že by jej tak strelila poza uši, keď mi povedala krava sprostá. Že by jej tak vypálila, že by si týždeň chytala ucho, alebo uši, alebo hlavu, alebo... Áno, toto by si ona nemohla dovoliť k jej mame toto. V živote ti poviem.